Milé moje dámy, dnes by som vám chcela ukázať zbližšia jednu našu stálicu Lanu Style. A ja som do nej nabalila všetko možné. Už som ani nevedela, čo všetko do nej mám dať. Čiže ako uvidíte, ešte stále tam je miesto na kopu vecí. Taška je, u nás sa povie, ťažká jak poraza. Hneď uvidíte prečo. Mám tu takúto obrovskú knihu, skicár, našu fľašu. Tu už poznáte, tu mám tu hlavne ako ukážku. Potom spomínané knihy. Takáto veľká. Potom môj skicár. A tu na boku mám také menšie vrecko. A tu mám púzdro na mobil a moju peňaženku. A ďalej tu mám ešte jeden taký menší diár. Moje raňajky, čabatu s jogurtom. A tu sa skrýva ešte jedno menšie vrecko. A tu ja som si vložila kozmetiku svoju, čo nosím stále so sebou. Ale vy si tam môžete dať peňaženku, mobil, čokoľvek. Takže jedno takéto menšie zipsovacie vrecko. A samotná kabelka je, aspoň teda táto tehlová, je takto krásne mekučká, padavá. Máte k nej, poznáte ten klasický širší popruh, ale kľudne aj tento crossbody, ktorý je odopínateľný, ten si môžete predĺžiť podľa toho, ako potrebujete. Čiže naša Lana, ďalšia z kabeliek, ktorá odniesie všetko.